zvykla som iné. Dobre, takže tu nás si môžeme vybrať nejaký brainrot. Toto je moje prvé video a ináč toto je moje prvé video na môj nový YouTube kanál Koník. Bo ja som mala ešte jeden YouTube kanál, ten sa volal Miarka 100 a viete, možno mi to nevyšlo. Takže budeme sa to snažiť nejak opraviť a bude tu táto brainrot hra. Neviem, ako sa to hrá, nikdy som to nehrala, takže budeme spolu prekvapení. Asi budeme robiť toto druhé. Toto je to prvé, budeme asi robiť. OK, takže všetky tie nastavovačky musím urobiť. Ideme. Takže povolíme. OK. Dobre, takže tu je tung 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 saur. Tung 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 saur. Tung tung tung. Kúkajte. Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Spijem ťa, konc. Spijem ťa. Poďem. No, ty, keď nedáš like, tak prídem ku tebe domov a toto ťa čakáš. Máš na to 3 minúty. 1, 2, 3. Už si to dal? Dobre, že nemusím sa tebou chodiť. A za odmenu máš toto saltičko. Dobre, zatancujeme si na tú najlepšiu hudbu sveta, OK? Poďme, ale tung sa bude, neber mi k môj YouTube kanál. Čo si to povedala? Dám ti tak pesťovku? No tak ne, chod tancovať. Dobre, ja idem až sem, pretože to je lepšie. Tung sahur je ten najlepší. A už mi neber ten YouTube kanál, smažem ťa. Si mŕtvý. Haló, ty stále šiješ? Čo je s tebou? Sakríš, ideme na ďalšiu klama a my už ju tu máme. On stále tancuje, ja ho nesnášam. Ako však to čo? Neviem, keď vás uvidím v realite, lebo musím ísť celá hra od znova. OK, Lucia, ja to tu nesnášam. Ešte mi aj ten tung sa bude pral môj YouTube kanál. Ja ho nesnášam. Snad na toto video nekúka tung sa bude, lebo by ma